V dnešnom zápase si hráči nášho mužstva mohli v kľude zahrať, lebo boli sme bez starosti, dá sa povedať, boli sme zachránení, ale nevyšlo to podľa našich predstav. Boli tam slabšie výkony, niektorí to nezobrali správne. Z toho pramenili chyby, ktoré potrestal súper, najmä pri penalte, úplne netaktická vec od nášho hráča. No a hore takisto sme hrali komplikovane. Skúšali sme si nejaké nové veci, aby sme mali obraz do budúcej sezóny, ale nevyšli nám takisto tak, ako sme si mysleli. Takže po tej našej chybe sme prehrali 1-0. Ja gratulujem domácim k záchrane a myslím si, že z našej strany to mohlo byť lepšie. Pán Daňko, nech sa páči. Tak z našej strany to bol veľmi nervózny zápas. Samozrejme, išlo nám oveľa. Zamotali sme sa v posledných kolách tak, že sme museli v poslednom zápase hrať na 3 body. To sa nám podarilo, hoci tá hra nebola veľmi krčovitá. Chlapci chceli, drieli, len v tej finálnej fáze tá veľká zodpovednosť zviazovala. Rýchlosť, brlko to riešili, ale hovorím, dneska sme chceli vyhrať, to sa nám podarilo, takže veľká spokojnosť, veľká gratulácia za obetavý bojovný výkon, lebo tá kvalita tej prechodovej fáze nebola až taká, hoci niektoré veci boli dobré, sme nedotiahli do vytúženého gólu, ale chvála Bohu za ten jeden gól, za tú štandardku. A som rád, že to tak dopadlo. Chýbal Hamuľák? Tak chýbal. Samozrejme, taký hráč stále chýba. Troška sa dostal potlak v posledných kolách. Bolo to vidno na ňo, ale samozrejme, je to gólový hráč. Dneska zabrali iní hráči, ale určite pre nás veľmi dôležitý. Pán Nemec, čo bolo podľa môjho názoru sympatické na vašej hre, že v princípe, aj keď Vardejovu išlo všetko, ako povedal pán tréner Daňko, vy ste boli zachránení v tej druhej lige, aj napriek tomu ste mali územnú prevahu? No, nebol to ešte náš najlepší výkon, čo sa týka futbalovej stránky. Dokážeme hrať lepšie, ale podľa môjho názoru sme sa prezentovali celú jarnú časť takým spôsobom. My chceme hrať futbal. My nechceme nakopávať lopty, my chceme, aby tí hráči nám tvorili, aby to aj vyzeralo pekne a aby to bolo účelné. Pán Daňko, budú nasledovať zrejme dlhé rozhovory a dlhé analýzy. Bardejov sa zachránil v druhej lige. Viete už nám dnes povedať, akým smerom sa budú tieto analýzy a za akým výsledkom asi uberať? Tak samozrejme, treba to zhodnotiť, lebo aby sa to už neopakovalo. Dostali sme sa pod obrovský tlak, čo sme to zvládli, ale ja môžem analyzovať 4 zápasy, ktoré som viedol. Čakali sme na tento zápas, ako to skončí, aj, že či sa nám to podarí. Chvála pánu, že sa nám to podarilo a od zajtra začneme pracovať na novej sezóne. Nové veci, ktoré tu nejak tak nefungovali, ako by som si ja predstavoval. Ale to ešte by som o tom nerad hovoril, lebo ešte nič sme neprebrali. Takže samozrejme, veľké veci by sa mali, o veľké veci. Veľa vecí by sa malo zmeniť, aby ten futbal Bardejove nebol v takom krči ako v závere sezóny. Ďakujem kolegovi. Ja sa opýtam, pán Daňko, určite nebolo vám jedno, keď ste 3 kola pred koncom to zobrali a vedeli ste, že to nebude jednoduché. Na čo ste sa spoliehali? Tak na čo? Títo chlapci ich nezabudli hrať, áno. Sú to kvalitní hráči na tú druhú súťaž, len hovorím. Zamotali sme sa, prišlo rozhodnutie vedenia odvolať trénera, potom si mysleli, že nejaké 3 body to získame, na psychike nám to nepomohlo. Sa mi nepodarilo, až sme hrali do posledného kola. Tak není to nič dobré, ale
hovorím, sme vďační, že sme to nejak zachránili spoločnými silami, že hovorím, chlapci vedia hrať futbal, len hovorím, viac nám chýbal ešte z pohľadu ofenzívy Belunek, áno, ten dostal štvrtú žltú kartu v predposlednom zápase, tak väčšia citeľná strata bola, áno, jak Hamulek, bo tento David mal teraz, aj keď sme boli krči, dobrú fazonu. Ste pri doraste neviem koľko, 2-3 roky. No tak troška pridajte. Prosím? 6 rokov. No, 6. sezónu. Ja som čakal, že ma opravíte. Samozrejme, aj táto oblasť potrebuje nejakú rekonštrukciu, prinajmenej, aby ste, keď hovoríte už o budúcej sezóne, aby ste to mohli z vlastnej ľahne doplniť. Tak samozrejme, že len keď sa pozriete troška dozadu tie kategórie, ako stojíme a najlepší hráči odchádzajú, bohužiaľ, tomu to nezabraníme a veľmi ťažko sa zháňajú kvalitní hráči, lebo. A je to problém. Takže tí hráči ešte nie sú dozretí na tú druholigú súťaž, ale sú perspektívni. Ak Maťo Geci sa zranil, vážne Murckovi sa stalo čo sa stalo. A veľa hráčov, ja hovorím stále, keď z jedného ročníka aspoň jeden hráč vychováme ho pre amústvo, ktorý je ako bude hrať v základe, je to až veľký úspech. Ale nejak sa nám v poslednom čase nedarí a treba ísť troška nižšie, ale to by som teraz tu nerozoberal. Nie je moje kompetencie. Ešte pána Nemca sa opýtam, čo poviete na tú súťaž, ako nová súťaž, prvý ročník tej druhej ligy, splnila vaše očakávanie z hľadiska kvality, záujmu, nielen hráčov, ale aj divákov? No tak ja by som začal odzadu, že divák u nás je náročný a niekedy aj divný. Takže my sa snažíme práve tou atraktívnou hrou prilákať ľudí. Ale mám skúsenosti, ja dlho trénujem, že u nás je to veľmi ťažké. Lebo ľudia sledujú kvalitnejšie súťaže a porovnávajú. A to sa porovnať nedá. My žijeme v iných podmienkach. Ale ja si myslím, že druhá liga je kvalitná súťaž. Mal som možnosť teda tiež necelý ročník, ale začal som na jeseň, neviem, 5 kôl dokonca, takže je kvalitná súťaž. A keď si zoberieme dorastenecké výbery republiky, tak 15, 16, 17 máme problém, ale prečo máme 18, 19 úspech? Pretože hrávajú ligu, alebo druhú ligu. A tu, v tej súťaži, kde sú už aj cudzinci, kde je dosť kvalitných hráčov, tak vyrastajú nám tí mladí vlastne v druhej lige a potom sa môžu posunúť ďalej. Máte na mysli aj v istom zmysle možno motiváciu pre tých 18-19 ročných, to je hrať povedzme druhú ligu s perspektívou nejakého postupu? Samozrejme, my máme mužstve 20 ročných, 3-4, aj dneska hrali v základnej zostave. My im ukazujeme cestu, ako sa dostať ďalej. Máme starých hráčov, ktorí ich majú viesť a máme to nastavené tak, že aby sa od nich učili, lebo prišiel Tesák Trebarza. On je úplný vzor pre nich v tréningu. Museli sme s ním hovoriť, ale sme ho presvedčili, že on ich dvíha ďalej, tých chalanov. Oni to nedajú znať jemu alebo nám, ale ja som presvedčený, že rastú pri takých hráčoch. Musíme si zvyknúť v slovenskom športe všeobecne, že cudzinci začínajú vytlačať domácich chlapcov, aj dievčatá takto, všeobecne. Ja si myslím, že je to chyba, lebo keď vidím niektorých tých legionárov, ako hrajú, tak aj tí naši by dokázali tak hrať. Takže ja neviem, kde je príčina majiteľov klubov, že ich berú, či zatraktívne niečo, ale na to dneska sa nedá pozerať. Takže myslím si, že aj naši sa dajú vychovať. Len niekedy sme netrpezliví. Chceme úspech, to sa nedá začať trénovať. A za pol roka ja nemám čarovnú paličku. Pán lebo... Danko, čo vy na to? Určite súhlasím s Milom, že čo povedal, lebo aj títo cudzinci, keď sú kvalitní, tak prinesú niečo. Áno, aby posunuli tých našich mladých hráčov, keď chcú ísť do sveta a tak ďalej. Takže ja nie som ako nejak proti. Ale aby mali kvalitu. Nie, že, jak spomínal Milan, že prídu tu a sú ešte horší a zarábajú
Ja nezavidím nikomu, nech zarábajú, ale nech uvidia kvalitu. Nech ukážu divákom kvalitu a divák ich odmení. Divák není sprostý. Ja ešte sa opýtam, a nie, že možno opýtam, ale také konštatovanie panuje všeobecne rozšírený názor, že ak je legionár alebo legionári v mústve, tak by mali byť minimálne o dva levely lepší než domáci. Je to prípad Bardiova, alebo to nie je prípad Bardiova? Tak aj, no tak čo si budeme ako niečo rozprávať, je to áno, samozrejme. Ale ten proces tých hráčí, keď prídu z Južnej, alebo ja neviem, ani presne skáďal, však som tu týždeň aj s cestou. Proste, keď je v Európe a potrebuje adaptáciu, to pol roka je veľmi málo. A treba im dať a troška nižšie súťaž a tak ďalej. Ale nie na úkor našich hráčov, keď sú lepší, nie na úkor, že chceme, keď má kvalitu, áno. Ale keď nie, musíme byť trpezliví, ak spomenul Milan, ale viac by som sa prikladal k našim hráčom trpezlivý. Áno, keď už ide zo zahraničia, tak už musí ukázať nejakú kvalitu.